Áno, keď to budete písať, tak dite materi do piče všetci a hotovo. Jak ste? Dite materiál do piče všetkých 5000 divákov, co mám. Materi do piče dite, dám tam nových a hotovo. No, dám tam aj mŕtvych, aj nebo ich ľudí budú ma počúvať, aj mŕtví ma budú počúvať. Na co tam vypisujete, že pošlete, robíte si piču, si robíte z nemocného človeka. Nazvite do piče materiál všetci, jak ste, jak vás je. Vy hajzli špinaví, vyjebaní. Co to tam píše, že 50 eur pošleš a neposíváš nic? Tak neposívaj nic a nepíš kokociny. Nikto nie na to zvedavý. Ja nepotrebujem už od vás nič, ja vám na to jebem. Drbem vám na to, ja mám Američanov, Čile, Spojených štátov. No. A jak to nepôjde ani tam, tak vás jebem a budem vám vysielať, od kokot vám ukážem do toho vysielania. Taký veľký kokot kravský pôjdem na družstvo a kokot vám ukážem. Jak sa jebe. Ahojte, dite do piče materi. No, a má...